stihol a pána dekana Vladimíra Masláka, ktorý bude za teda sprednášť. Za privítanie. Ja mám všetku čest, že som sa narodil nielen, či teda meniny mám nielen zmeninou, ale ja mám presne dátum, teda, kedy sa aj on narodil, tak sme, jeden deň sme narodili 21. apríla s Leninom. Ja som sa aj pýtal mami, prečo mi také meno dali. A ešte aj na jeho dátum narodenia som sa narodil. A vtedy to bolo moderné. Tak si neči aj teba tak, na toho Vladimír. Tým pádom Lenin väčšine živý. Skúste tak, že si dáme hlavu, ale takto hovorá. Ale sa každý pozrite do stropu. Dobre. No. Ono to tak, keď sa tak dobre pozrite hore, no teraz tu je plafón, trieda vonku, keby bolo jasne, tak ako keby sa nám ústa chceli otvoriť, keď sa tak riadne pozrite hore, a ako chceli byť, ako keby tie naše ústa chceli povedať wow. Lebo keď tak zistíme, že čo všetko v tom vesmíre je, tak fakt, keby sme to tak úplne spoznali a videli aj to nebo, wow, to by sme asi povedali, to wow asi každý jeden. Možno, že niekomu sa tie ústa otvorili, lebo mal len dva knedlíky, že nie je hladný, ale keď dvíhame ústa hlavu hore, tak ústa nám niekedy chcú povedať wow, ale hovorí sa, že keď sa pozrieme aj napravo, máme povedať wow, tu je Vladka, sa snaží, ale aj naľavo, keď vidím tu ľudí, ktorí svoj život chcú naplniť zmysluplne, tak tiež treba povedať wow, keď sa pozrieme naľavo, aj napravo wow. Ale ešte je dôležité povedať to wow, ešte aj keď sa pozriem dolu. A to dolu, to je vlastne, keď si predstavíme, že si spomenieme na svojich rodičov, ktorí nám čosi odovzdali, vieru Pána Boha, alebo dobrú radu nám dali, alebo na svojho otca, ktorý nás učil čosi robiť také manuálne, naučil nás robiť niečo, alebo na svoju mamu, ktorá nás takisto nejakým spôsobom objala, alebo vychovávala. Tak to je veľmi dôležité tiež povedať wow, aj keď sa pozrieme dole. A zvlášť preto, že písmo svete hovorí, že kto si ctí otca, o čokoľvek bude prosiť v živote, dostane to. A kto si ctí svoju matku, bude vyslyšaná jeho modlitba. To je vlastne kniha múdrosti, alebo kniha písma svetého, starý zákon. Tak tam zíhla, je takým symbolom Pána Boha. Prečo? Lebo je úplne ostrá, geniálna a prenikne, môžem povedať, cez čokoľvek. A taký je aj Pán Boh. Je úplne jasný, originálny a v tom našom živote Pán Boh chce preniknúť nielen do tejto miestnosti, ale aj do všetkých našich. Takže ich uvidíme teraz ako bod, na ktorom chceme postaviť svoj život. Ten náš život, my ho nechceme prežiť len taký, že pasívny. My vieme, že ten náš život má hodnotu. My ho chceme prežiť aktívne v tom svojom živote. Ten, u nás teda každý jeden z nás. Ja mám to cíl. S úrokami. No. Ono, chcem len to pripomenúť, že ten vzťah s Pánom Bohom je dynamický. Je to na tom jednom bode, na tej ihle, ale ten život, ako deti, sú strašne radi na kolotoči. Vtedy žijú naplno, keď sú na kolotoči, lebo tam sa uvoľnia aj tie naše emócie a vidia všetko z výšky a točia sa. A toto nám umožňuje Boh, ak postavíme svoj život na ňom. Ale my vlastne ten náš život máme postaviť na Pánu Bohu, smerom hore, ale bolo by to úplne také prázdne, keby sme vnímali len Pána Boha a
nevnímali to wow napravo a wow naľavo. Je to veľmi dôležité, aby sme vnímali to wow napravo aj naľavo. A to by som zase vyjadril s takým iným, vnímať tých ľudí okolo seba. Naša spása nespočíva od toho, že koľkokrát som bol v kostole, koľkokrát som sa pomodlil ruženec, koľkokrát som bol na spovedi. Ale čo sa ja najviac spolieham ako kňaz v tom svojom živote, že raz Pán Boh pred nebeskou bránou sa ma bude pýtať, bol som hladný a dal si mi jesť. Bol som smedný a dal si mi piť. Dobre. Bol som pocestný, pritúdol si ma, bol som chodý, navštívil som si ma. Takže vlastne na týchto dvoch pilieroch ten náš vzťah k Pánu Bohu to už není ten, či ľuďom nie je len dohora, ale ja sa musím sústrediť aj na ľudí alebo na problémy, ktoré ľudia nosia okolo mňa. A to je tiež bod, ktorý v podstate smerom na bok. Tu je tá ihla dohora a tu je smerom naľavo alebo napravo. To šparátko to tak vlastne udrží, keď je smerom naprava naľavo. Na týchto dvoch bodoch, vlastne o týchto dvoch bodoch by sme teraz mohli spoločne debatiť alebo diskutovať, lebo jeden je podstatný, aj druhý je podstatný. Môžem povedať, že to sú také dve veslá nášho života. Keby som použil len ten jeden bod, použijem len jedno veslo z jednej strany a to, či tá loď sa točí dookola, sa točí okolo seba, to je také egoistické, ale keď veslujem týmto jedným veslom a tým druhým, tak idem do cieľa väčšinou života. Tak ja osobne som sa na cieľ ani sám nejako nevynašiel, za tým môjom živote. To bolo také jednoduché, ja som nevedel, čo Pán Boh odo mňa chce, absolútne. Narodil som sa na Orave, 10 z 11 detí, v drevenici, jedna izba, všetci tam dookola, úplne natlačení. Čo mi zostalo z rodiny, je to, že mám strašne rád ľudí a dookola, keď mám čo najviac ľudí, tak vtedy sa cítim najlepšie. Neznášam samotu, absolútne. Ako som rád, keď sa pomodlím v kostole, že tam není nikto večer, každý večer, ale som rád, keď som s ľuďmi. A pre ľudí, keď to môžem s ľuďmi. A v podstate som sa rozhodol ísť za kňaza z takej jednej myšlenky na mňa. Som nevedel, čo Pán Boh odo mňa bude chcieť, ale vždy som sa modlil, Pane Bože, ak budem raz kňazom a ty mi povieš, že mám ako kňaz umývať záchody v kráľovanoch, tak ich budem celý život umývať ako kňaz. Ako nikdy som si nevyberal robotu alebo nejakú činnosť, ktorú by som chcel robiť. V podstate vždy to bolo tak aj nejakým spôsobom prezentované v nás, že ideš robiť to, čo treba. Keď bolo treba čistiť zemiaky, som čistil zemiaky, keď bolo treba opraviť traktor, tak sme opravili traktor, alebo podpúvali koňa, alebo striali sme ovce, alebo čokoľvek, čo bolo treba, tak to som vlastne robil. Takže Pán Boh to tak nejako vnúkol, ani nie, alebo som túžbu nemal, že idem sa venovať nejakým ľuďom, ktorí sú bezdomová, idem sa venovať ľuďom, ktorí stratili zmysel života, to absolútne nie. Len som povedal, Pane Bože, len ja prosím, pomôž mi, aby som ti nezavadal. A takto to bolo, keď som sa dostal do Koša, to je resocializačné zariadenie pri Prievidzi, bolo kedysi, už tam teda nie je, už je presťahované. Tak mal som
na starosti jeden kostol, v Košite som ešte vlastne nebýval. Kostol, ako to je úplne spravované. A totálna nuda. Totálna nuda, čakať na fare, kým niekto zomre, aby som ho pochoval. Ja som už nevedel, že či ich tých ľudí mám nejakým spôsobom. Na hľadne, sa. Čakať, kým sa niekto zosobáši, to je hrozné, čo tam nebolo. A čakať na to, že kým niekto príde sa do pokresti. Absolutálne. Tak ma Marian Daubner ma zamestnal, tak som chodieval každý deň tam do Provitalu, lebo tam na také skupiny Provitalcov, bral som ich na výlet, založil som KAF, klub abstinujúcich fajčiarov, prestali fajčiť, vyšiel tam na výlety, do hodnice, alebo chodili sme na všetky aktivity. V tom sa tom im venoval. A tam to bolo tak, že keď sa niekto odliečil 18 mesiacov v resocializácii, tak sme ho teda pustili, nech už teda skončila mu liečba, nech ide skade prišiel. Ale tí, ktorí nemali domov, alebo mali detského domova, alebo stratili bývanie, tak tí nemali kam ísť. Tak my sme ich pustili z Provitalu a oni prvá cesta na front. Duchali, že kde oni pôjdu, nemali nič vybavené, že aby som ich, aspoň kým si nájdu nejakú robotu, tam prenocoval a tak. Ale to už bolo vlastne na následne, lebo bolo to presne pred 15 rokmi, 28. septembra, alebo keď je, myslím, Sveto Vincenta de Paul. A ja som si spravil kázeň o Svetom Vincentovi, aký bol úžasný človek. Ráno som kázal tetkám v ohnivo v kostole, že ako pomáhal chudobným, opusteným a ja neviem čo. A večer som išiel do, tak po obede som išiel, tak na obed, ale po obede, som išiel do Prievidze a stretol som tam jedného takého chlapíka, ktorý sedel na lavičke, mal zjavne vypité, mal zlomenú ruku, to som videl, zlomenú ruku, a zapal plus. On tam padol, kde si ja, večer zapal plus. A ja som prišiel domov a nie ani zaspal. Tak som to tak sám pre seba som si povedal, Vlado, ty si poriadna svinia, tak ty si spravil kázeň krásnou Svetom Vincentovi a hentoho si pekne nechal tam zomrieť pod chladica na lavičke. Tak som sa poobliekal, išiel som do Prievidze, na tej lavičke, kde som vlastne stretol toho človeka, tam som ho našiel. Išiel som najskôr na ortopédiu, kde mu dali sádru, do bolnice, potom som išiel s ním na pohotovosť, kde mu dali antibiotika. A to bol vlastne prvý obyvateľ fary v Koši, teda po mne. No potom prišli tí chlapci, ktorí končili liečbu. No a stalo sa, že nám bolo 10 na fare v Koši. A prišiel otec biskup Rudolf Baláš a na pivnúke sa ma pýta, prosím ťa, kto tam pri tej garáži stojí? Chlapci sú. A kde bývali? Môže tu na fare. Tu na fare, poď mi ukázať. Tak som mu ukázal, že skladka, upratovačka boli dvaja, to bolo postel, potom taká chodbička tam bola pri garáži, tam sú dvaja, potom taká klubovňa, to mládež nechodí, tak to sú dal štyroch. Pán biskup sa zamyslel, Baláš, a hovorí mi, vieš čo, choď sa pozrieť do kláštora pod nebom, tam je prázdny kláštor, od 96. roku tam nikto nie je, ale volaj mi tak okolo pol 11. večer, či to berieš, či nie. No ja spáter okolo do kláštora pod nebom, išiel, pozrel sa kláštor, nešla elektrika, nešla voda, úplne ideálne podmienky pre nás. Plno roboty všetko schátralé, kostol úplne devastovaný vnútra. Zdevastovaný tak, že sme v kostole našli ovce, ktoré zožrali aj umelé kebaby, všetko zožrali. Už nemali čo žrať. A tam potom ešte druhý deň prišiel, tak som nevedel, že či mám zjavenie, či čo. Z veže kostolnej zabľačal barán. Mi vyšiel po kostole, ani bore. My chodili po...
tak ja som potom volal biskupovi, že to beriem. No a tak sme tam nastúpili, prišli sme tam 10, do konca roka nás tam bolo 25 a pán biskup nám po jednom roku poslal kontrolu biskupského úradu, ako to tam gardujeme, čo tam sme, ako sme a tak. A napísal nám taký veľký list, kde určil 10 bodov. A v tých 10 bodov bolo, zriadíš občianske združenie, ty budeš štatutár občianskeho združenia, zazmluvníš všetkých ľudí, ktorí sú tam, aby mali zmluvy o ubytovaní, spíšeš dohodu v biskupským úradu. A tak, 10 tých vecí tam bolo. Ja som to tých 10 vecí vybavil a ide tu. Ja som vlastne nič nemyslel, pretože to mi kázal pán biskup. Takže ja vám to ani raz povnímam. To, že pán Boh chodí pre momentu má, tak to už... No ale som to tak vlastne prijal, spravil a vidím, že to ide. Cítim, že keby to bolo niečo také, že to chcem ja, tak to asi nešlo. Preto to tak hladko mnohé tie veci idú, že to nejde podľa mňa, ale ide to tak, ako pán Boh chce. Že to rieši Božia prozretlivosť. Ja, čo som v živote, ak som niečo spravil, tak som spravil tieto dve veci. Oprel som to na jeden bod. Povedal, Pane Bože, to tu už musíš mať tých držať, lebo to koniec. A začal som si všímať tých ľudí, ktorí tam prichádzajú a prijímam ich v podstate všetkých takých, aký príjmu. Neriešime, či je niekto moslim, či je evanjelik, či má takú závislosť, alebo ten takú závislosť. Absolutne. Koho nám pošle Božia prozretelnosť, tak toho prijímame. Najnovšie teraz, včera sme tam mali televíziu z Nového času, redaktori boli, bola tam poslankyňa, ministerky ľudských práv, lebo ak ste sledovali teraz si dva dní dozadu, sa jedna starenka v Trnave objavila 70-ročná chora, ktorej nikto nechcel pomôcť alebo nevedel jej pomôcť, aj keď je novena v Trnave a každý deň kázal iný biskup, ale nenašiel sa ani jeden človek, ktorý by tej starenke pomôcť. Tak mi volali o 9. večer, že nikto nemá šancu, aby nechce jej pomôcť, že či by sme jej pomohli tej starenke. No ak ju dovedete, tak jej pomôžeme. Tak starenku nám dovedli ministerky ľudských práv, prišli nový čas, prišli nahrávať, prišli intervia so sestričkami na Vrickom, bo tam máme ženy. Tak momentálne, tak som to tak povedal, máme 530 klientov, 530 v sociálnej oblasti, máme Starobinec a ideme stavať nemocnicu od marca tohto budúceho roka. Chceme stavať nemocnicu pre zomierajúcich. Lebo to je taký, to som tak cítim takú myšlienku, lebo vidím to, že v našej spoločnosti, ktorej žijeme teraz, tak keď aj máme nejaké diagnózy každý, tak v skutočnosti tí ľudia, ktorých aj my tam máme, tak oni nezomierajú na tú diagnózu, čo majú na chorobu, na rakovinu, alebo čo aj neviem, na nejaké choroby, čo majú. Ale väčšinou u nás na Slovensku zomierajú ľudia na zápal pľúc a na dekubity. Na nedostatočnú starostlivosť. Lebo som zistil, že vlastne aspoň v tých našich zariadeniach, čo máme my, tak u nás sa každé dve hodiny polovuje človek. Keď je ležiaci, každé dve hodiny ho polovuje. Vtedy dekubity nedostane. Ale keď ste niekde v tých doliečovákoch alebo v tých nemocniciach, a tam je jedna sestrička, ktorá má dve poschodia celý víkend, nechajú je tam 5 plienok, je tam 30 plienkončov a v piatok založí plienku a niekto do ráno, či pondelok ráno vás niekto prebalí a zále. Každému treba dať riadne dávky diazepamu a pavrinu, aby nevyrušoval, aby nespadol v kostele, aby spadol cez víkend. A v podstate už je len več času, kedy dostanete zápal pľúc, lebo sa objavia dekubity, obležené a končí. A teda toto by to ako,
asi neobstálo, pretože ja to nemôžem sa na to dívať, lebo v podstate aj jedna doktorka mi povedala, ale pán farár, čo tu chcete riešiť? To sú ľudia, ktorí sú na zomrete, tak je lepšie čím skôr, keď to majú za sebou. Fúha, pani doktorka, musím vám ukázať nejaké aj iné možnosti. Máme jednu pani z tlač terapeutov, ktorá dostala porážku, ochrnula na jednu stranu a bola ležiaca. Tak sme ju nejako vypatlali tak, že sme ju dostali na vozík. Na vozík je u nás a prosím pekne, tá pani, ona teraz, už je u nás 2 roky, tak ona píše obecnú kroniku, má tam 6 banánových kapitol materiálu, píše farskú kroniku a ukázala mi za to obdobie, čo u nás napísala takto hrubo textu, čo prepečne spracovala, lebo ona je historička. Tak keby to bolo tak podľa tej doktorky, mali sme sa na ňu vykašľať, nedostane dekubity a je plný. Ale tá žena je tak činná, jej hlava úplne pôjde v poriadku a pravá ruka píše, tak je to dušu. Že vám toľko roboty narobím, že pretože by som to ani ja nedal, ani ho si to dal. Ktorí